Čaute, dnes tu mám boxerskú reprezentantku Tamaru. Onedlho má zápas na majstrovstvách Európy v Belehrade. Aktuálne sa nachádzame v tréningovom procese už niekde pred vrcholom, keďže za chvíľku nás čaká kvalifikácia. Dnešný tréning bude takisto výkonový. Pripravil som si pre ňu následovné body. Takže prvý bod rýchlosť, druhý, tretí výbušná sila v dvoch rôznych modeloch. Štvrtý je anaerobný výkon a piatý je iba recovery. Poďme sa na to pozrieť. Dobre, pôjdeme diagonály. Hop, hop, hop. Pum, pum, pum. Bežíš, nespájaš nohy a naspäť hop, a skokový beh, hej, skokový beh. Už trošku skáčeš jemne, tak, skokový beh a naspäť hop a naspäť hop, to isté hop a naspäť hop, ľahúčko stále v rámci rozcvičenia, warm-upu. Ešte na mieste pôjdeš dole, predklon, bum, pôjdeš presne z toho výponu spravíš ten odraz, aby si vnímala švihnutie práci paží, hej, švihnutie, bum. Vieš čo, spravíme jednu korekciu ešte, miesto tohto, že ty iba zasekneš lakeť, spravíš ten pohyb v tom ramennom klube sem, že tvoje lakte skončia pred telom, to znamená, hej, keby som ťa teraz ja zobral, hej, poď do toho, nádych, a hop, hej, cítiš, že ja ťa, hej, oni majú nejakú ťaž, tie paže, a ťahajú ťa smerom do toho výskoku. Cítiš zmenu, hej? Vydýchaj sa, nech si sa občerstviť, v pohode, napísa a ideme na hlavnú časť, speed, dobre? Rýchlosť. Tamara bude robiť najprv frekvenčnú rýchlosť dolných končatín a bude sa snažiť v bojovom postoji vykračovať prednou nohou a teda skracovať vzdialenosť na direkt. Direkt robiť môže, nemusí. Ide hlavne o tie dolné končatiny, aby vlastne v tej priamej horizontálnej línii vedela vyvinúť čo najrýchlejšiu rýchlosť tam a naspäť. Horné končatiny, zase 2 údery z jednej na môj impuls, čiže bude tam zvukový podnet, 2 rýchle, plný rozsah. Hej, raz, dva. Hop! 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 Čas, dobre, výborne. Tak ale suplementy si bereš všetky, nie? Dobre. Suplementy, cukry nejaké? Áno, ako také maličké. Hej. Ako zostavený, aby sa to zaujímavé. Tak hlavne, aby si mala so sebou elektrolyty, vieš, to je jedna z vecí, ktoré potrebuješ, kľúčová. Častokrát viac kľúčová ako nejaké proteíny alebo proste nejaké iné nutrienty. Akože cukor, hej, jasné, lebo ty ideš na palivo, na cukor hlavne, kreatín, ale tie elektro, lebo vlastne svalová bunka, aj tie nervové vzruchy, nervová sústava, všetko toto pracuje na odozve minerálov v bunke, hej. Sodík, draslík, vápnik, kontrakcie svalovej bunky, aby sa zasúvali nejaké jednotky. Na toto potrebuješ, a keď sa ti vyčerpajú tie zásoby, tak tie metabolické, aj tie enzymy sú závislé vlastne od minerálov, vitamínov, hej. Čiže to určite si so sebou zober viac, aj keby si, že potrebuješ 200 gramov v kufri, tak radšej si vyhoď tvoje plavky a daj si tam. Ešte swing, kettlebell švih s gumou, takisto na rozvoj, alebo teda nejakým spôsobom teraz robíme udržanie rýchlostných schopností dolných končatín a trupu, zadku, takisto špecifické pozície pre boxera, veľmi dôležité. Celý ten
mechanizmus toho swingu ide cez bedrá a dolné končatiny. Takisto keď boxer používa nejaké rýchle svalové natiahnutia, skrátenia, dajme tomu, aby som to zjednodušene povedal, že ide do spodnej pozície hore, povedzme nejaké tu, alebo takisto pohyb, tam pohyb vpred, využíva ten reťazec, ktorý sa uplatňuje pri pohybe so swingom. Choď si zobrať kettlebell 16 žltý. Dobre, výborne. Tak rýchlostnú časť máme za sebou, ideme na výbušnú silu v dvoch blokoch. Prvá výbušná sila bude klasicky odrazy a odhody loptov, čiže pliometria, balistika. A druhý blok výbušnej sily budeme pracovať s kontrastom, s mŕtvým ťahom a s landmine, speed jerkom. Všetko si ukážeme, poďme sa pozrieť na to. OK, na trati ideme robiť zase skok do ďalky z miesta, cez to, čo si robila na rozcvičke. Čiže chcem vždycky od teba ten swing tej nohy, ale nie len, že si vykročíš a pôjdeš do toho, ale už ideš, že rozswinguješ a spravíš, že hore, dole, bum! Pekný dopad. Hop, hore, dole, bum! S tou nohou pôjde aj trup. Dobre? Bum! Výborne. Jedna, dva. OK. Kľudne až do výponu, do špičiek, hej. Tak ak pracuješ s úderom, bum, cez tie špičky, tak vlastne tu pracuješ cez to, hej. Bomba. Jedna a dva. A dva, a dva, a dva. Poďme, hop. A hneď tretia, poďme. Daj mi tam prosím ťa túto, jak sa volá? Sladké mánenie. Minimálne takto, ešte taká korekcia, minimálne pred každým si spravíš izometrický, hej, aktiváciu, čiže nezodvihneš to z nuly, ale ideš, že hej, som v aktivite na nejakých 10%, a keby to chceš zdvihnúť, ale nezdvihneš. Spravíš si prvý, bude normálne a ostatné budú úplné rakety až do toho, keby sa chceš normálne, že s tým vyskočiť hore. Aby si ty tam spravila ten výkon, hej. Bo keď si to pozrieš, máme tu. Hej, teraz. Hej, spravíš si jeden. Hej, spravíš raketu, bum, tretiu, bum. Hej, nemusíš hneď po sebe, ale vždycky si nájdeš na to ten priestor. Takže je to tvoje. Dobre. Ába! Ada!
čiže vlastne tá, ktorá je tu, bum, do preskoku, podržím, vrátim naspäť, hej, bum, 3. Za tréningovú pomôcku a Blaze Pod by som chcel poďakovať spoločnosti Ropa Group Slovensko a môjmu sponzorovi, ktorý nám umožnil nákup týchto pomôcok na trénovanie. Tými fightermi sa to musí stále prispôsobovať tomu fighterskému lifestylu, ktorý je proste, sú kempy, sú nepredvídané zápasy, niekedy proste do toho prídu a sa musia bohužiaľ tie cykly a ten tréningový celý proces musí nejakým spôsobom ako keby prerušiť, reagovať na to a preto sa robia rôzne ako keby používajú rôzne metódy, Daru Strong ich používa, aby vlastne pasovali furt do toho konceptu toho fightera, hej, že proste on musí byť stále ready. Sú tam niektoré časti v roku, ktoré sú k dispozícii na ten tréning, na ten objem, čo sme mali aj my, ale nie vždy to je dovolené. Ideme na poslednú časť a poslednou časťou bude anaerobný výkon. Vážeš viac. Tá odchýlka na týchto hodinkách je dosť vysoká, kvôli tomu, že ten optický snímač meria prevažne srdcovú vlnu, ktorá vzniká na perifériách a nemeria presne na tom srdci, čiže to srdce je tu, ten hrudný pás, keď si dáš sem, tak ti okrem toho, že hlavne meria elektrický impuls srdca, lebo srdce funguje na elektrike, hej, čiže on hlavne aj EKG, keď ideš, tak vlastne je to na elektrický impuls, hej, čiže to srdce je úplne presne zmerané aj z toho, že ten srdcový tep sa merá tu, tá frekvencia a nie tu, hej, lebo tu je len, hovorím, tá vlna, čo s tým vzniká, hej, čiže nie je to úplne presné. Dobre, poďme si rozobrať, čomu sme sa dnes venovali s Tamarou, takže ako som naznačil na začiatku, cez bloky sme prešli najprv od rýchlosti do nejakej anaerobnej vytrvalosti, celé to je smerované k výkonu. V prvom bloku rýchlostnom sme sa venovali na troch stanovištiach. Najprv frekvenčnej rýchlosti, dolných končatín, následne to bola frekvenčná maximálna a reakčná rýchlosť horných končatín na 2 údery s gumou a tretie bolo z hľadiska rýchlostno-silového komponentu, cvičenie zamerané na rozvoj svalov trupu a dolných končatín, to bol kettlebell swing s gumou. Následne sme prešli na výbušnú silu. Začali sme prvým blokom, kde sme pracovali v supersete, v 2 cvičeniach. Prvé cvičenie bol horizontálny jednonožný odráz a druhým cvičením bolo vertikálny hod, alebo teda odhod medzi cymbálu. V druhom sete sme sa venovali výbušnej sily horných končatín prevažne a išlo o landmine split jerk s tyčou. Takže 3 opakovania s tyčou, následne 3 balistické prejavy, alebo teda odhody s loptou balistického charakteru. A toto sme šli v 3 sériách. Nasledovala 3-minútová pauza a išli sme na anaerobný výkon, kde sme pracovali totálne v 3 kolách, 45 sekúnd na 90%, s tým, že 15 sekúnd Tamara šlapala na bajku a 30 sekúnd išla prácu na vreci, 3-minútová pauza na celkovú obnovu. Pauza je aj pasívna, aj aktívna. Keď sme toto celé spravili, tak sme dali posledný blok, ktorým bol regenerácia alebo teda naštartovanie regeneračných procesov prostredníctvom dýchania a dýchacích cvičení a takisto kompenzácia, natiahnutie prsných svalov, trošičku retrakcia alebo z protrakčného postavenia ramien sa dostať sem, ale všetko v rámci dodržania nejakých zásad. Nemal by sa robiť nejaký
veľký stretching po rýchlosti a po výbušnosti, pretože utlmujeme vlastne to nastimulované, čo sme tým tréningom stimulovali, hej. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte mi tam like, odber a tešite sa na ďalšie video. Čus.